No, tak sa hlásim zo stanice, kde som s údivom zistil, že som mal milnú informáciu o tom, že aj z King's Cross, aj z Liverpool Street Station budem musieť prestupovať, čo sa metra týka, lebo z obidvoch priamo do Wembley ide Metropolitan Line. Mám riadne medzery v tom londýnskom metre, ešte som ním malo asi zatiaľ sa nachodil. Babrak. No, ale čo som iné zaujímavé zistil je, že mali ísť nejaký vlak 16:20, neviem koľko, 4 či koľko, priamo na King's Cross a nejde, pretože niet rušňu vodiča. Seriózne. Takto je vypísané na tabuli odchodov vlakov, že vlak zrušený, train cancelled, no driver. OK. Tak ďalší, ktorý ide na King's Cross, odchádza 16:47 a je to jeden z tých priamých, že za 50 minút je tam, lenže čo je zaujímavé, že aj na Liverpool Street Station ide vlak o chvíľku. Teraz ponad hlavnú trať sa k nemu prepracovávame na 8. nástupište. Z prvého tam dole, z hlavného sem tam dole vľavo na 8. Súprava je už tam, ale dvere sa zatiaľ zrejme neotvárajú. A